Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Počúvajte, ako som večeral s troma myšami. S veľkým Michalom, s mladším Myškom a celkom malým Myškom Arpašovcami. Toľko Michalov, to sme mohli rovno sedieť pod Michalskou bránou. Ale náhodou sme boli v Turkovej hlave. V centre mesta Bajle Atakliat. Viete, to je hlavné mesto štátu Poblachtna He Ayran. Ich štátna hymna má názov Amran Nabe Hayfan. Ľahko by som ju vedel upraviť pre seba. Hayfan, Filan, to je pretextára hračka. Teraz vám to všetko preložím. Boli sme s mojim synom Oliverom a mojim kamarátom Myškom Arpašom v Írsku, v Dubline. Išli sme navštíviť Myškovho syna, Myška Arpaša a vnuka Myška Arpaša. Už od letiska majú všade dvojazyčné nápisy. Írsko je Poblachtna He Ayran a Dublin je Bajle Atakliat, čo v gaelštine znamená čierna mláka. Gaelština je vymakaná reč. Ďakujem sa povie po gaelsky Gorapti Maich. Prosím sa povie Le Brut to Il. Dobrá reč, už sa na ňu chystám. Keď som cestou na letisko čítal názvy, taxikár ma trikrát pochválil za prízvuk. Ináč, v Írsku žije 10-krát viac ľudí, ktorí hovoria po poľsky, ako ľudí, ktorí hovoria tradičným írskym jazykom keľčtinou. Na rodinný výlet do Dublinu sme sa dlho tešili. Myško Arpaš je môj najlepší kamarát a jeho syn mi ho pripomína z čias, keď sme boli jedna duša, jedno telo. S nikým iným v živote som si tak dobre nerozumel. Máme blíženeckú reč, hrali sme spolu roky basketbal, pili sme, čítali knihy, cestovali a chránili jeden druhého. Myška Arpaša poznám z čias, keď ako 12-ročný blondiačik prišiel v zime na náš tréning a bol mi po ucho. V lete sme sa potom nevideli a na jeseň sa vrátil a bol o pol hlavy vyšší ako ja. Teraz má 2,5 m, takže pri ňom sa cítim ako drobček. Plánovali sme náš výlet s láskou a s radosťou. Myško už v Dubline pár razy bol a pripravil trasu, ktoré krčmy navštívime, kde sa potešíme, čo ochutnáme a čím to zapijeme. S Myškom Arpašom je nám dobre všade, ale tam, kde je dobre, je nám ešte lepšie. Navštívime našich starých druhov z mladosti, viskaren Jameson a pivovar Guinness. A budú nám pritom asistovať synovia, ktorí sú už muži, ale ešte stále sú to naše deti. Žijeme v ilúzii, že máme veci pod kontrolou, hoci už dávno nie. Prileteli sme do Dublinu a už vopred sme sa smiali všelijakými írskymi smiechmi v predtuche verbálnych a gastronomických rozkoší. Užívať si, na to máme s Myškom talent. Prvý večer mal veľký Myško pre seba, aby sa mohol v plnej sile venovať vnúčikovi a potom vzhúru dodolu. Celú noc som sa tešil, ako potrestáme írske raňajky, čo je vraj neuveriteľná kombinácia klobások, vajíčok, krehkej slaninky a ranného vyprošťováka. O 8 ráno zazvonil môj mobil. Volal Myškov syn Myško. Otec leží v posteli. Cez noc náhle ochorel a je mu tak zle, že sa pokúšajú vymeniť letenku, aby sa mohol čím skôr vrátiť domov. Bajle Atakliat. To dobre znie ako prekliatý osud. Nikdy sa netešte vopred. Tak dobre to viem a vždy tou predčasnou radosťou šťastenú urazím. V detstve u nás všetci chlapi pili víno a pálené. Iba v románoch Zločinci a vo filmoch drsní čierno-bieli americkí herci pili whisky a gin. V mojej chlapčenskej fantázii som si gin predstavoval ako ten najlahodnejší nektár. Niečo ako medovinu, ale ešte lepšie, chutnejšie, opojnejšie. Gin sa mi spájal s rozprávkami Tisíc a jednej noci. Vypustiť gina z fľaše, to vždy znamenalo, že naokolo sú šperky, truhlice so zlatými dukatmi a drahokami. Odjak živa mi bolo jasné, gin to bude nápoj môjho života. O whisky som nesníval, lebo som si ju nedokázal ani predstaviť.
Alkohol a sex vám nikto nemôže porozprávať, to musíte ochutnať. Gin a whisky voňali západom, mali nádherné fľaše a záhadné názvy. Pravý gin, ktorý sme videli, sa volal hovädzinožrút, Beefeater, a whisky mala názov Janko Chodec, Johnny Walker. V Československu vyzerali fľaše s domácim chlastom, ako keby pochádzali zo starého skladu s chemikáliami. Na priezračnom skle boli vinety z lacného papiera a na nich napísané vodka, borovička, slivovica. Žiadne afektované názvy a lákavé dizajny. Na fľašiach vzácnych zahraničných alkoholov boli nádherné žiarivé obrázky. Prvé lastovičky whisky sa objavili najmä v Tuzexe. To boli neuveriteľné predajne, kde sa platilo tzv. Bonmi. Najznámejšie whisky boli Watt 69, Johnny Walker a Ballantine. Toľko rôznych druhov. A ktorá je najlepšia, a ktorá je najchutnejšia? Už vysloviť tie názvy bolo opojné. My obyčajníci sme hovorili Watt 69, ale svetáci hovorili Watt 69 a žmúrkali na seba ako zasvetenci tajnej sekty. V Tuzexe mohli nakupovať iba tí, čo mali v zahraničí príbuzných a papaláši. My sme neboli jedno ani druhé, takže ja som sa najprv dostal k džinu Beefeater. Mali ho ako skvost v hoteli Devín. To už som bol krstený vínom, vodkou aj borovičkou. A nechutili mi. Všetku svoju lásku som si odložil pre džin. Prvé pol deci Beefeateru mi zlomilo srdce. Žiadna medovina, žiaden nektár. Vlastne iba borovička deluxe. Tak som sa upel na whisky. Tá bude istotne úžasná, keď ju pijú najväčší frajeri na svete. Nikto z nás k pravej whisky ani neprivoňal, ale vedeli sme, že sa pije s ľadom a so sodou. Tu celkom prvú, na ktorú sme sa zložili štyria kamaráti, bola to Watt 69, som si pre istotu dal rovno s ľadom aj so sodou, takže mala chuť ako prechladená petrolejová malinovka. Po džine druhé ťažké sklamanie. Na pár rokov som zanevrel. Trvalo to večnosť, kým sme pochopili, aké a ako ich máme piť. Kiež by som bol radšej zostal navždy nevedomý. V živote sú veci, ktoré na vás čakajú a nevyhnete sa im, ani keby ste išli opačným smerom. Cestu k džinu som si už nenašiel. K whisky bohužiaľ áno. Keď už sme si ako tak zvykli, že pijeme takú vzácnosť, ako je whisky, tak sa pre ňu zaužíval názov škótska. Barmani sa vždy podozrievavo spýtali, čo si dáte, ak niektorý host sebavedomo povedal jednu škótsku s ľadom, všetko bolo jasné, úroveň aj svetonázor. Netušili sme, že barmani po záverečnej zlievajú drahé aj najlacnejšie whisky do jednej veľkej nádoby s odmerkou a potom ich znova rozlievajú do značkových fliaš. V podstate to bolo jedno. Keď máte v pohári trikrát toľko ľadu ako alkoholu, všetko chutí rovnako. Lenže vtedy sme nepili Johnny Walkera a Ballantine, ale tie vône, chute a farby západu. Cez pol deci whisky v ťažkom pohári z bruseného skla sme sa na chvíľu stávali tým, kým sme iba chceli byť, svetákmi. Dnes viem, že tá hnusná, prechladená, rozriedená whisky bolo to najlepšie, čo som v živote pil. Lebo žiadny alkohol na svete nemôže byť opojnejší ako ilúzie. To je to, čo sa dnes už nedá kúpiť za žiadne peniaze. Pocit, že sa zúčastňujete veľkého hriešného dobrodružstva ako člen celosvetového klubu Johnny Walkers. Pomaly po krôčikoch sme zistili, že okrem tej svätej trojice Watt 69, Johnnyho a Ballantine existujú aj iné značky.
a že whisky sa v skutočnosti pije bez ľadu a najmä bez sody a že ju nevyrábajú iba v Škótsku, ale aj v Írsku, v Amerike, v Kanade a v Japonsku. Začali sme lietať po svete a vo free shopoch sme objavili plné regály rôznych značiek a ročníkov. A pretože sme nevďačníci, tak sme staré dobré značky opustili a začali sme ochutnávať rôzne single malty, najradšej rôzne ročníky božského nápoja Macallan. Ale našou značkou sa stala Jameson. Vlastne za to môže Jožo Ráš, pretože jemu chutila a všetci to o ňom vedeli. Jamesony sa k nemu zlietali ako škorce na vinicu. V Jožovej kancelárii stáli elegantné tmavé fľaše whisky vyrovnané v zástupe ako bojovníci. A rovnako postupne aj statočne padli. Nikdy nezrátam, koľko sme ich vypili. A dodnes neviem, či to bolo priveľa alebo primálo. Jedno je fakt. Jedného dňa sme sa s Jamesonom rozišli. Trošku v zlom a trošku v dobrom. Pre mňa je mŕtvy. Považoval som za slušné, keď už budem v Dubline, ísť na náhrobok starého druha a položiť tam kytičku. Ako družinu som mal so sebou svojho syna Olivera a Miškovho syna Miška. Oni už dávno od nás tú štafetu prevzali. Povedzte, keď už budeme v starej pálenici Jamesonu, nebolo by hriech neochutnať? Musíme si vypiť na zdravie nášho brata vo viskovej viere, Miška, ktorý ležal chorý na druhom konci mesta. To, čo pokazilo náš výlet, nebola taká konkrétna vážna diagnóza. Ale veľký Miško je po náročnom reštarte. Dvakrát si zatancoval so zubatou. Stojí veľa síl, aby človek niečo také ustal. Prvý raz ho zradila štítna žľaza a potom prišiel blesk z jasného neba. Mozgová príhoda kombinovaná s pľúcnou emboliou. Odborníci tvrdia, že niečo také ani nie je možné, ale život si s odborníkom nič nerobí. O tetke smrtke ani nehovorím. Ani tá si lekárov nevšíma. Dvakrát som bol v slávnom svetelnom tuneli za prahom života. Viem, ako strašne to dokáže človeka unaviť. Náš kamarát Miško sa obdivuhodne vrátil do formy, ale je dobré veci sledovať. Naše zdravotné problémy nepovažujem za trest, ale za účet, ktorý nám vrchný kladie na stôl. Dosť poctivo sme s Miškom v reštaurácii život utracali. Už v lietadle do Dublinu sme si spomínali na legendárny zájazd basketbalistov Slavie Bratislava do USA. Vtedy sme vyznávali náboženstvo blbosti a hovadín. Mali sme tajnú reč, zloženú z viet, ktoré boli z filmov Vlastu Buriana. Najviac z filmu Anton Špelec Ostrostrelec. V tom Burian ako člen streleckého spolku omylom nedostane medailu, urazí cisára a odsúdia ho na rok do väzenia. A vypúšťa z úst samé perly, napríklad taková vostuda a tolik lidí sa na to koukalo. Alebo vyčíta urazenie kamarátovi stolárovi Kačabovi. Ty máš medaily, tak co sa staráš, ty dekorovanče? A hlavne Burian kričí v krčme z hĺbky svojho sklamania Liguere, Liguere! A tiež povie, a tady se bude strieľať a ja si vystrelím. A potom tú slávnu vetu, císaš pán je vúl. Tá sa nám na našich funkcionárov hodila ako ušitá. Naša blíženecká reč bola takáto. Keď sme nastúpili do lietadla, všimol som si, že v okienku poletuje mucha. A ako dieťa som čítal príbeh o ruských polárnikoch, ktorí žili neďaleko Severného pólu a boli tam iba ľudia a psi. A najmenší z tých psov nevedel štekať. Jedného dňa sa na polárnej stanici objavila mucha. Normálna mucha, ale pre polárnikov to bolo ako zjavenie. Dali jej meno Južanka a chránili ju ako vzácnosť. Mali na stole miesto, kam dávali kocku cukru s kvapkou vody a tam tá mucha chodila na obed. Žila s nimi asi 2 týždne. Potom jedného dňa pristala psovi Vovikovi na nose, ten sa zarazil, stuhol, spravil jazykom bleskový pohyb a tú muchu prehltol. A potom prvý raz v živote zaštekal. Darmo, všetko niečo stojí. Lietadlová mucha poletovala v akváriu dvojitého skla, kým sme nevzlietli.
To je vždy takých napínavých pár minút. Človek sa vtiahne do seba a na nič iné nemyslí. Keď sme boli vo vzduchu, pozrel som sa do okienka a mucha tam nebola. Vôbec som sa pre ňu špeciálne netrápil, lebo Miško Arpaž ma práve lákal dozadu zapaliť si cigaretku. O hodinu som spozornil. Tá istá mucha priletela k našim sedadlám. Ako si sa dostala zo svojho väzenia a letela s nami. Zadarmo. Nebola funkcionárka, nebola členka strany, ani hráčka, iba mucha. A letela si do Ameriky. Kto vie, či máme hovoriť cestujúca alebo lietajúca, povedal Miško Arpaž. Muchu šikovne chytil a zaštekal. Aj on poznal ten polárnický príbeh. Je príjemné si s niekým takto rozumieť, aj bez slov. A smiať sa na tom, čomu rozumieme iba my dvaja. Aj o to mal byť ten výlet do Dublinu. Ale Miško ležal v posteli a my s mojim synom a jeho synom sme sa vybrali plniť naplánovaný program na návštevu Old James Distillery. A peši sme sa vybrali popri rieke k pálenici. Rieka de Liffey, na ktorej írske hlavné mesto leží, je temná, nevzrušená a sebecky tajomná. Vraj do nej Dublinčania háďu všetko, čo sa dá. A ratnica sa vždy bojí poklesu vody, čo sa odtiaľ vynorí. Vraj bola taká odpradávna a dala mestu nevábny názov. Znamená to čierna mláka. Cestou k pálenici sme stretli iba 5 ľudí a všetci boli vonku s obsikom. A potom jeden sudca, ktorý mal vejúci čierny talár. Pôsobil ako kňaz, ktorý sa ponáhľa na čiernu omšu. A hneď mi napadlo, prečo na mňa tá voda rieky pôsobí ako farárove nohavice so zatiahnutým zipsom. Rieka je vždy zrkadlo oblohy a hladina tej rieky odrážala husté olovo. Viete, je rozdiel medzi zamračeným počasím v Grécku a zamračeným dňom v Dubline. Tam na juhu si slnko oblakom iba utiera spotené čelo, ale írska obloha to je hrubý múr, za ktorým je slnko odsúdené takmer na doživotie. Preto by som tam nevedel žiť, ja fungujem na slnko. Keď pred 2 rokmi skočila na Bratislavu nekonečná zima, tak som bol na tom horšie ako Kaj v naruči Snehovej kráľovnej. Radšej 3 tropické búrky ako 1 írske zamračené ráno. Malý Miško nám povedal, že mu také počasie vyhovuje. Stály vietor tam robí, čo sa mu zachce, takže človek si môže vybrať. Cez deň je oblačno alebo ešte oblačnejšie, ale čo to hovorím oblačno? Je zamračené a ešte zamračenejšie. Na druhý deň pri návrate do Dublinu sa v diaľke nad morom na okamih rozostúpili mraky a vošiel tam pruh slnečného svetla. Na mori bol taký mystický a hrozivý, že ma potešilo, keď sa vrátila oceľová sivota. Tá rieka má v Dubline hneď niekoľko významov. Delí mesto na pravú a ľavú stranu. Na ľavej strane bývali chudáci. A na pravej to žilo a dodnes žije. Aby sa tie dve strany príliš nemiešali, postavili v roku 1816 nový kovový most. Volal sa Halfpenny Bridge. Jeho prezývka vznikla z toho, že keď ľudia chceli prejsť z jednej strany na druhu, museli zaplatiť 0,5 penny. Chudobní na to nemali a tak zostávali tam, kde boli. V Dubline je cez rieku veľa mostov. Majú mená po slávnych rodákoch. Od roku 2003 je otvorený zvláštny most Jamesa Joycea. Veľa mostov je pomenovaných podľa národných hrdinov a bojovníkov za nezávislosť Smaragdového ostrova na Veľkej Británii. Úplne najnovší je most Samuela Becketa. Je pomenovaný podľa írskeho prozaika a dramatika. Už z diaľky priťahuje pozornosť, lebo vyzerá ako obrovské nad rieku vytrčajúce vybielené veľrybacie kosti. Nečudo. Samuel Beckett bol chlapík značky Sušená slivka na druhu. Malý Miško Arpáš už bol v múzeu whisky Jameson najmenej 7-krát. Vedel, že skupiny vpúšťajú každých 20 minút. Najprv je krátke školenie, potom sa lektor spýta, kto by chcel na konci ochutnávať. Treba sa prihlásiť, lebo potom bude neskoro. Nasleduje prehliadka priestorov a exponátov a na záver mňam mňam ochutnávka.
Lenže, keď je deň blbec, tak sa všetko poprehadzuje. Kúpili sme si 3 vstupenky a oznámili nám, že najbližší vstup je o 45 minút. Pre Boha, čo budeme robiť? A stihneme to, keď Miško má auto zaparkované iba na 2 hodiny. Prečo na 2 hodiny? Vraj nemal pri sebe viac drobných. Ale pri 2 hodinách vám vraj policajti dajú 20 minút naviac. Takže nemusíme sa ponáhľať. Vstupná hala bývalej pálenice je chrám whisky. Je to vysokánsky priestor, ktorý má nad vašimi hlavami hrubé starodávne trámy. Všade naokolo dobové fotografie, starodávne nástroje a nekonečný výber fliaš naplnených živou vodou. Taká trojica ako ja s mojim synom a Miškovým synom nemá problém, ako využiť 40 minút. Najprv som ja oprášil historky o tom, ako som slúžil kultu Jamesnu a potom sa rozhovorili mladí. O tom ani nechcem rozprávať. Ale oni nie sú ani malí, ani mladí. Malý Miško má 2 metre a 36 rokov. Oliver má 1,95 m a 31 rokov. Nuž, a my v ich veku sme boli. Škoda mlčať. Tá 3/4 hodina ubehla ako minúta a už nás volali. Málo kedy sa dokážem takto úprimne tešiť. Nazval som tú cestu uložením kytičky k pomníku môjho dávneho druha. Práve som plnil prvú časť cesty. Mám v živote smolu na sprievodcov. Takmer vždy sú to pajaci. Aj kvôli ním na takéto miesta nechodím, ale počase zabudnem. Pri vstupe do expozície sa nás ujal chlap, ktorý určite chcel byť herec, ale neprijali ho a on teraz 5-krát denne účinkuje v hlavnej úlohe, ako dramatický umelec, ako mysliteľ zabávať v jednej osobe. Bol oblečený celý v čiernom. Je svalnatý z posilovne a rukávy má vyhrnuté tak, aby mu ich bicepsy napínali na prasknutie. Má starostlivo vytvarovanú čiernu bradu a havranie vlasy vzadu stiahnuté gumičkou. Dal by som na to krk, že vo vrcholnej chvíli si tie vlasy rozpustí. Svoj sprievodný text mal nacvičený a prešpikovaný vtipmi, ako jelení chrbát pachnúcimi kúskami slaniny. Nemohol som to počúvať. Našťastie sme boli taká partia, že sa nikto nezasmial. Ale ja som začal zaostávať a v jednej miestnosti, kde sa rôzne ročníky whisky ovoniavajú, tak som skupinu predbehol a počkal som ich na konci. Takže mi ušiel okamih, keď si ten otravný chlap vlasy naozaj rozpustil a veril, že vyzerá ako démonický filmový hrdina. Najprv si vždy myslím, že takí pajaci sú náhoda, ale potom pochopím, že to sú moji čierni anieli. Že každý dostane to, čo si zaslúži. Viete, staré hriechy a tak. Nezvyknem to robiť, ale chcem vám povedať, že dnes všetky pesničky v pálenici spievajú írsky speváci. A tú nasledujúcu môj menovec. Shane Phelan, Everything to Me. Na záver prehliadky sme všetci vošli do firemnej reštaurácie a tam boli pripravené pulty a na nich množstvo malých ochutnávacích pohárikov. Boli v nich naliaté 3 druhy whisky. Ja som svoju dávku posunul k synom, ale v duchu som si pripil na uzdravenie nášho kamaráta Veľkého Miška. Sprievodca ešte niečo táral a nakoniec sa každého spýtal na meno. Vložil to meno do akejsi skrinky a na peknom kvalitnom papieri krémovej farby vytlačil diplom. Certifikát, že ste absolvovali príslušné školenie a máte titul oficiálneho ochutnávača írskej whisky. Dostali ho všetci, teda aj ja, ktorý som neochutnával. Niekto by mohol namietať, že som dostal ten diplom neprávom. Ale opak je pravdou. Ak si niekto z tých návštevníkov titul ochutnávača Jameson zaslúžil, tak som to ja. Myslel som, že keď vložia moje meno do svojej databázy, otvoria sa dvere, vojdu traja profesori ich akadémie a udelia mi priamo na mieste titul WUDR. Whisky Univerzae Doctor. Nie som na svoju prax, kto vie ako hrdý. Prispeli k tomu 3 veci. Genetika, ražová havária
radosť zo života. Málo čo na svete je lepšie, ako v pohode s blízkymi ľuďmi popíjať dobrú whisky. Iba jedna vec je lepšia. Prestať s tým. A to prestatie je dvojaký zážitok. Je v ňom súčasne veľké potešenie aj veľký smútok. Po anglicky sa abstinent povie teetotaler, čajomil. Kedysi som nechápal prečo, ale teraz som si namiesto dobrej whisky z free shopu priniesol balenie vrecuškového čaju Irish Breakfast Tea. Vyzerá ako malé parte, čierny obal a žltá špirála. A na zadnej strane je návod na použitie. Počúvajte, najprv dajte zohriať čerstvú vodu, vyberte jedno vrecuško čaju, nalejte vriacu vodu do šálky, čaj do nej ponorte a nechajte ľuhovať 3-4 minúty. Preštudoval som si ten návod a povedal som, chápem, ale také zlé to ešte so mnou nie je. Viete, k whisky žiadne návody nepotrebujete, ale každý máme tri súdky. Jeden veľký, v ktorom je prídel piva na celý život a tak ďalej, veď to poznáte. Vracali sme sa popri rieke čo najrychlejším krokom. Výpary dobrej whisky nám veľmi zlepšili náladu. Chválili sme interiér múzea, ohovorili sme toho dlhovlasého sprievodcu a ocenili sme celú skupinu. Výborní ľudia z celého sveta. Nezasmiali sa na jedinom vykalkulovanom fóre. Spiatočnú cestu sme absolvovali o polovičku rýchlejšie ako cestu tam. A predsa, keď sme prišli na parkovacie miesto, svietila na pravom prednom kolese Miškovho auta žltá papuča. Povedal som, deň blbec. V Írsku je polícia nemilosrdná. Prekročil si zaplatený čas, papuča a 80 eur pokuty a minimálne hodinu čakať, kým ťa prídu oslobodiť. Už roky mám školu Joža Ráža. Keď sa jemu niečo také stane, príjma to s radosťou. Hovorí, že malými problémami sa vykupuje z tých veľkých. Tak a ja som si povedal, papuča sem, papuča tam, hlavne nech sa náš kamarát veľký Miško rýchlo uzdraví. Zavolali sme mu a Jožova teória ešte nezačala fungovať. Miško mal teplotu, bol slabý a nevedel, čo mu je. Bol som zvedavý, akými malými problémami budeme musieť ten veľký problém vykúpiť. Ale o tom na budúce. Eistach doleat, to znamená po keltsky do počutia.